Videli sme, že tvorba je proces zložitý a iba laikovi sa niekedy môže zdať, že umelec je v koncoch. A kdeže konce? Na začiatok vás teraz zavediem. Bol barometrom pre politikov a ukazoval aj občanom, odkiaľ vietor fúka. Cez nezameniteľné predpovede počasia Stano Radič ukazoval na mape Slovenska, že aj keď ho nevieme ovplyvniť, tak počasie vždy bude. Dobrý večer. Keďže v nasledujúcom období očakávame veľmi smutné a pochmúrne počasie bez náznakov nejakého zlepšovania, rozhodla sa naša redakcia, že dnešnú predpoveď počasia pojmeme trošku veselšie. Históriu poznal, fakty on ju sústavne študoval a nachádzal v nej nové a nové motívy, prečo je dôvod byť na túto krajinu hrdý. On na ňu hrdý bol. Preto mu to dovolovalo aj si zažartovať. Fascinoval ma jeho neskutočne spontánny smiech. On sa vedel tak chytľavo smiať, ten Stano, že a pointoval, ja som nahodil len dve slova a on už pointoval, že čo by z toho mohlo byť. Takže bolo to veľmi, veľmi také vzrušujúce s ním vôbec sa stretávať. Prosím vás pekne, prečo ste tu? Môj rodný dom je tam. Fakt ma serie, že neviete, kde je môj rodný dom. No, to už snáď vie každý toto. Stano Radič sa narodil 7. mája 1955 v Kalinove ako druhé dieťa. Mal staršiu sestru Drahomíru. V Kalinove absolvoval aj základnú školu. Priznal, že so správaním mal vždy veľké problémy, neuznával žiadne autority. Vždy vedel povedať svoj vlastný názor. Mal na to nielen povahu, ale aj odvahu. V škole bol považovaný za triedneho zabávača. Poza chrbát učiteľov rozosmieval celú triedu, ale väčšinou si to odniesol niekto iný. Neskôr svoje školské časy vystihol aj aforizmami. Tým, ktorí sa nezmestia do kože, sa aj svet začne zdať malý. V matematike riešime úlohy hľadaním neznámych, v živote zasa hľadaním známych. Na tomto mieste som raz pobudol dlhšie. Riaditeľ školy, bývalý, ma sem dal kľačať pre výstrahu celej školy. Lúčil sa so mnou so slovami: Radič, keď ty odídeš z tejto školy, bude to môj najšťastnejší deň. Inšpiráciou k prvému televíznemu scenáru k filmu Chalani bolo detstvo prežité v Kalinove. Aj keď bol chlapcom, čo nedal učiteľom spávať a neustále vymýšľal huncúctva, tak práve láska k kraju, odkiaľ pochádzal, mu bola po celý život inšpiráciou na sebaironický pohľad, ktorý sa dostal do jeho aforizmov. Tak je treba. Čo? Neskôr napísal, že v škole sa človek naučí 7 pádov a ostatné ho čakajú v živote. Tá zaujatosť politikou, spoločnosťou, jej fungovaním bola v ňom zakotvená. Aj s takým už vtedy špecifickým pohľadom na svet. Ten uhol pohľadu, vidieť všetko v istej nadsázke alebo istej miere zo všeobecnenia a niekedy aj, a veľmi často, cez úsmev a satíru, ho priviedol k takémuto rozhodnutiu. I vlastná, samozrejme, zažitá skúsenosť, keďže nemal na ten čas dobrý ten tzv. Kádrový posudok, tak mal dokonca napísané pri absolvovaní gymnázia, mu riaditeľ napísal, že neodporúča z politických dôvodov prijať na žiadnu vysokú školu na území Československa. Tak zvolil cestu jedinú možnú, zamestnal sa ako robotník v inom okrese, pracoval rok ako
Vrtačkovou. Ťažká, ale významná životná skúsenosť. A vďaka tomu sa vlastne ako robotnícky káder dostal na externé štúdium sociológie. Osud mu do cesty priplietol hneď na zápise ženu, podľa ktorej napísal: krásnej žene sme schopní odpustiť aj to, že je inteligentná. My sme prišli všetci takí vyletnení, pripravení odísť sa niekde kúpať. A Stanko si tak vážil tú situáciu, že jediný prišiel v obleku. To sa nedalo nevšimnúť a viem, že som utrusila poznámku: fíha, kráča ťažký sociológ. Ocitli sme sa miesto na kúpalisku hneď spolu na prvej spoločnej káve. Keď si uvedomili, že čas pravidelných rozhovorov sa po skončení vysokej školy nenávratne stratí, tak rozhodnutie požiadať ju o ruku prišlo náhle a týždeň po promóciách v roku 1979 bola svadba. Rozhodli sme sa, že sa teda skúsime predierať alebo preusmievať tým životom spoločne. Tréning ping-pong slovný bol na dennom poriadku, pretože všetko, čo bolo urobené alebo povedané, bolo dobrou zámienkou na to urobiť si z toho žart. A nie vždy je človek na to naladený, takže ono to svojím spôsobom vychováva aj k takej väčšej tolerancii. Učí to potláčať hnev, viac sa ovládať, lebo potom sa človek tak zosmiešní, že na žart zareaguje hnevom. To je taká zlá prehra. Ich najväčším dielom a dôvodom na pokračovanie v radosti spoločného života bolo narodenie jedinej céry Evky. Stano Radič povedal, že by ju nevymenil ani za regiment chlapov. Malá Evka sa stala ich novým zdrojom veselých chvíľ. Čo je toto? No? Nejaké číslo, neviem. Nie, to je vojenská jednotka. V zhode s vojenským postupom na základe nevhodného kádrového posudku ho aj tak zaradili do útvaru tajných spisov. Keď mu došli náboje, povedal: nič proti tebe nemám. Ak netrafíš klinec po hlave, dáš si po prstoch. Ak trafíš, po prstoch ti dajú iný. Vždy sa strašne nasmejem, keď počujem, že niekoho prepustili z väzenia na slobodu. Inšpiratívne prostredie na písanie aforizmov, a naozaj vtedy Stano napísal strašné kvantum aforizmov, a pamätám si na jeho neuveriteľnú radosť, keď mu prvé uverejnili vtedy v Roháči. Prvé tri aforizmy dodnes to máme odložené ako pamiatku, lebo úžasne ho to potešilo. To sa vtedy objavil také, že nový autor na novej vlne. V roku 1980 nastúpil do Slovenského rozhlasu ako sociológ do metodického výskumu, kde sa venoval počúvanosti a sledovanosti. Po troch rokoch nastúpil do redakcie Zábavy ako dramaturg. Spolupracoval na reláciách Humorikon či Apropo Plus. Stretol sa tam s kolegami Oliverom Andrášim, Elenou Vacvalovou, Milanom Markovičom a ďalšími, s ktorými spolupracoval už celý život. Rádio sa mu stalo spôsobom, ako zdieľať na rozhlasových vlnách humor s celou krajinou, nielen ako scenárista, ale aj ako interpret. Keď prišiel november 1989, tak patril medzi tých, ktorí mali odvahu postaviť sa na čelo Zamatovej revolúcie. Bol spoluzakladateľom Verejnosti proti násiliu. Záverom bolo to, že Stanko po tých najhorúcejších okamihoch novembra, decembra napokon skončil ako poslanec Národnej rady Slovenskej republiky v kooptovanom parlamente, ale na obdobie do prvých slobodných volieb, kedy povedal vetu, že je
príliš veľká konkurencia v parlamente, tam príliš veľa humoristov na meter štvorcový a on sa teda radšej vracia k svojej profesii. Hrubá čiara je pojem, ktorý sa v slovenských dejinách opakuje furt, stále, dokola. A dovolím si povedať, že slovenské dejiny sú doškrtané, dopísané hrubými čiarami. Hrubá čiara v praxi znamená, že sa oplatí byť darebákom. Je to odkaz, že sa oplatí byť sviňou. Že počase príde nejaký čas a nejaká garnitúra, ktorá povie pardon, nech sa páči, nič sa nestalo, ideme ďalej. Priamy pobyt v politike a v parlamente bol pre neho veľkým zdrojom inšpirácie a z toho potom čerpal, lebo tie postavy, tie charaktery postav, to z toho len opisoval v podstate. Stano, keď sa nahneval, vedel aj pekne vynadať človeku, aj mu povedať, čo si o ňom myslí. A to nie je dobre v politike. On bol dosť zásadový. To nie je dobre, lebo v tej politike nakoniec, keď sa pozrieme do toho parlamentu, tak si všetci týkajú, pretože nikto nevie, kto bude koho kedy potrebovať a kto do akej strany prejde. A toto prestana nebolo. Celková situácia. Na veľkonočný pondelok sa po celom území Slovenska začnú všetkými smermi presúvať zvláštne trestné oddiely mužov, ktoré budú mlátiť, polievať či inak terorizovať pokojne pečúce ženy. Tieto oddiely by sme mohli nazvať aj červené nosy. Na druhý deň, teda vo veľkonočný útorok, očakávame katastrofálne sucho v ústach. Tlak z vrchu redukovaný na hlavu jedného občana bude aj naďalej narastať. Vzdelanie sociológa sa mu stalo poctivým zázemím pri práci politického satirika. Najbližší ho nikdy neodhovárali od humoru. Pomáhali si navzájom neohnúť chrbát. Vedeli, že tých, čo vám nesiehajú často ani po kolená, máme často vyše hlavy. Nastavovanie zrkadla považoval za jediný spôsob, ako žiť. Ja som mala ponuku zostať na univerzite v Oxforde a Stano zároveň dostal ponuku pracovať tam pre BBC. A napriek tomu, že v tých rokoch pomlčkovej vojny a rozdeľovania Československa častokrát špeciálne Stankovi prisudzovali alebo dávali prívlastok Janičiara, tak on sa rozhodol, že nie, ako doma je doma, doma nás potrebujú, ja väčšieho, skutočného vlastenca, ktorý to mal v srdci, tú hrúdu, vážne, a hlavne Gemer a Novohrad, špeciálne teda Novohrad, no ani neviem, či poznám. Spoznal, že najdôležitejší zo všetkých sľubov je ten, ktorý sa dá dieťaťu. Napísal niekoľko rozhlasových komédií a scénok, ale scény z rodinného života mu boli najvzácnejšie. Eva je skôr taká záchrankyňa ako takých tých chudobných a takých, ktorí potrebujú pomoc. Ona má tento rozmer v sebe, okrem toho, že má neuveriteľný zmysel pre srandu, čo ma veľmi teší. A udržiava ma to vo forme, obidve. Oni ma udržiavajú vo forme, oni mi nedovolia napríklad zaspať na Vavrínoch inak. Je to veľmi nepríjemné, keď človek niečo, keď prídem za nimi taký natešený, že čo som to ja vymyslel a im to čítam teraz a čakám, že sa budú smiať a oni nič. Horšie mi také výrazy, že Ježiš, ocko zas žartuje. Pravidelné, rutinné práce v domácnosti, to bola moja práca, lebo čo tam vymyslíte, inak vysávať, alebo inak utierať prach, inak prať, inak žehliť, to nejde. Ale toho varenia sa chytil, lebo je tvorivé. Jeden čas si vymyslel, že on bude pliesť košiky. A mali sme všade namočené prútie. Nestihal. Stihol asi takýto kúsok, mám to odložené, ale on vážne ako mal takýto plán. Potom tvrdil, že jeho životný sen je rybačka. Dobre, aj som dostal do výbavy udicu, ako tu sedím v živote. Nechytil jedinú rybu. Ja si myslím, vážení priatelia, že dnes sme problematiku rozobrali, myslím, dostatočne hlboko a ja sa opäť teším, kedy k nám do štúdia opäť príde odborník na všetky oblasti. Čo ja som si na ňom veľmi vážila, je podobná vlastnosť, ako má Milan Markovič, že Stano bol schopný
pripraviť for, ktorý bol zo života. Ten for bol z mesa a z kosti. Nebol úžasne nejak vymyslený a komplikovane vymyslený. Aj v bežnom živote, že aj nám v rámci redakcie dokázal vyviesť všeličo a to aj za tú cenu, že nebol prítomný potom toho, keď ten for vybuchol. Trebár, že pripravil a trebár zodišiel domov a vedel asi, čo sa stane, keď to pripravil. A to dokáže veľmi málo ľudí, lebo človek, aj humorista, je tvor samolúby a keď už nejaký dobrý for vymyslí, tak si chce počkať na to vyvrcholenie a na tú svoju slávu, ako dobre toho druhého dostala, ako to vyšlo. A Stano dokázal odísť od toho okamihu a to dokáže naozaj málo kto. Neprekáža ti bez vetrie, pretože vieš, to by si mal možno cúvnuť, ale až za záves, tam je prievan. No alebo, že by som ti jednu fúkol. No, potreboval by som dodať energiu a konečne by som mohol svojim vnúčencom povedať, že ja som bol v programe, kde by Markovič mohol fúkať. Keď breptal, tak ľudia si myslia, že to je ako súčasť, že to tak má byť. No, on bol ako totálny amatér herec, dosť nešikovný herec, musím povedať, a preto ho ľudia doslova, ja som ho žral úplne, keď som videl to z Nemotorného Stana, tak proste mi tiekli slzy. Po istom čase som podľahol presvedčeniu rôznych odborníkov, iných kamarátov a vlastne aj svojmu vlastnému presvedčeniu, že moja tvár už snáď dozrela pre televíznu kameru a že ani zvyšok postavy nie je potrebné skrývať pod rozhlasový stôl. Mal som takú predstavu, že prostredníctvom tohto zariadenia by sa nejako vyžiarilo do éteru celé to moje umelecké one. Už ideme domov, stáčkou plnou diváckých prieskumov. Čo s ňou, s tou televíziou, na to sa radšej opýtame dôchodcov. Obdobie mečiarizmu sprevádzali vážne zmeny v živote, pretože to znamenalo nútený odchod vyhadzov do slovenskej televízie. Samozrejme aj stop v slovenskom rozhlase. A slávne v tom čase a obľúbené apropo malo jedinú možnosť začať kočovať. A vzniklo apropo na cestách ako ponuka pre divákov. Ja sa pritom usmievam, aj keď pre nás to bolo naozaj ťažké obdobie. Ťažké preto, lebo nechcem prehnať, ale tých 300 dní z roka určite boli chlapci na výjazdoch. My sme v tom aute vymysleli strašne veľa vecí, pretože tie dlhé cesty z Bratislavy do Bardejova sme museli v tom aute niečo robiť, no, tak sme tam vymýšľali, počúvali sme všelijaké kazety, prejavy a pesničky a vymýšľali sme. Tam sa zrodilo obrovské množstvo nápadov. Na túto teóriu, pseudoteóriu takej doby odpovedám aj po svojich skúsenostiach nie veľmi príjemných, že vždy je taká doba. Jednoducho vždy. Vždy musí byť doba na satíru, vždy musí byť každý politik pripravený normálnym spôsobom a nie hystericky reagovať a nie sankčne reagovať na satíru, aj na humor, pretože tým dokazuje svoju veľkosť. A ak reaguje na ňu hystericky a ak reaguje tým, že niekoho sa snaží zlikvidovať, tak dokáže svoju malosť. Tá reakcia ľudí na to bola obrovská, pretože bolo tým ľuďom, asi treba povedať, ľudia, pre Boha, neverte to vážne. Toto všetko prejde. Spamätajte sa z toho, sú to blázni, sú to hlupáci, nebojte sa. Musíme to nejakým spôsobom vydržať a prežiť. No a samozrejme, že ako? No jedine humorom, jedine srandou. Keď sa z toho vysmejeme, my tak aj tí diváci a tí poslucháči pochopia, že pre Boha, no tak keď je to týmto smiešne, tak snáď to nebude také tragické. V centrály SDK prišiel nasledovný vysvetľovací fax. Citujem. SDK existuje ďalej ako samostatná strana de jure, ale de facto sa rozpadla. Nedávno vznikla SDKU, ale iba de facto a ešte nie teraz. O 2 roky sa k de jure teraz existujúcej, ale de facto neexistujúcej SDK, medzi tým pretransformovanej na SDKU, možno pridá aj DU, zatiaľ čo SDSS sa ešte rozhodne. KDH vyšle svojho predsedu na zasadnutie SDK, ale tá existuje iba de jure. Takže na
zasadnutie SDKU predseda KDH de facto chodiť nebude. Ja to nerozumiem. Keď sa prvýkrát vypisovali daňové priznania, čo s tým ľudia mali, aké problémy, bol som v divadle v Martine a naozaj sme sa na skúškach nebavili o ničom inom, len o daňovom priznaní. To bola skoro národná tragédia, pretože nikto nevedel, ako sa to má vypisovať a robiť. A no uznajte, na toto nenapísať scénku, dnes je to v podstate komické, ale vtedy neboli ešte ani vyškolení daňoví poradcovia. No tak dnes o tom robiť humor asi by povedal, že tí, ktorí to robia, sú padnutí na hlavu. A dennodenne boli nielen politické veci, ale veci praktického života, ktoré boli nové. Ste si mysleli, že sa nás zbavíte však? Prečo je táto irónia? Na čo je dobrá? Čo bolo, bolo, to smrti dobrý. Poď. Lenže nás sa nezbavíte. Dverami nás vyrazíte, oknom sa vrátime. Prečo si žlčovitý? Táto relácia sa po rokoch vracia na obrazovky. Netreba byť urazený. Poď. Poriadku, ale hneď na začiatku si treba vyčistiť stôl. Toto čo je, Boris, prosím ťa pekne, to Stano to myslel obrazne. Obrazne. Typické Slovensko. Iné sa povie, iné sa tým myslí. Takže pôjdeme ešte raz a dúfam, že už naozaj. Divadelná hra No Comment bola pôvodne historická hra pre štyroch hercov. K pôvodnému obsadeniu Filip, Piško, Noga skrúcaný si Radič dopísal postavu školiteľa politikov, ktorou ukázal mechanizmus vládnutia a moci. Vystihol to aj jedným zo svojich aforizmov. Inzerát. Chcem do politiky. Značka. Žalúdok mám. Stano tú hru veľmi posunul. On ju jednak tam dopísal tú svoju postavu, ale najmä sa nám podarilo, lebo to je historická hra, sa nám podarilo tú hru vtiahnuť do súčasnosti. Čiže Stanko z toho urobil vlastne také školenie politikov. Keď sa začalo skúšať, no tak oni improvizovali. Oni si urobili z nejakej scénky, ktorá tam bola napísaná. Tak oni si to odviedli úplne niekde inde a robili si z toho proste srandu a mali z toho úžasný pocit. Mal som niekedy dojem, že aj preto tie skúšky tak dlho trvali, lebo oni sa rozbláznili. Asi aj potrebovali trošku takého uvoľnenia, pretože boli permanentne v strese títo chlapci vyťažení. Vážení priatelia dobrého humoru, pozývame vás na kremnické gegy. Bude sa súťažiť o Zlatého Gunára. O koho? Ticho! O Zlatého Gunára vo viacerých kategóriách. Festival bude zase na konci augusta. On prišiel s nápadom, založme Akadémiu humoru Slovenska. Prečo? No jednoducho preto, že nemá humoristov kto pochváliť. Nemá ich kto oceniť, lebo všetci do nich len kopú a všetci ich len nadávajú. Alebo ich využívajú. Neviem, či by ste nemali vstať, ale myslím, že nebudem vás tu teraz šikanovať takýmito pokynmi. Kto chce, môže aj vstať. Len nech neodchádza predčasne. Sľub znie. My, autori a diváci kremnických gegov v duchu veľkých ideí vodcov satirizmu, humorizmu, sľubujeme, že nám počas celých dvoch dní tohoto podujatia bude smiešne nielen to, čo nám je smiešne furt, ale aj to, z čoho nám je niekedy doplaču. Na znak súhlasu s týmto sľubom zdvihneme pravú ruku a z ukazováka a z prostredníka spravíme, prosím pekne, skrčené V. Skrčené preto, lebo je to dobrá metóda, keby sa niečo zomlelo, tak nič. A keby to vyšlo? 3, 4, sľubujeme. Každý si ho bude pamätať, ako sa otáčal k mape Slovenska, aby sa opäť otočil späť tvárou k divákom. Napísal, že najväčšia celoročná typovacia súťaž na Slovensku sa volá Predpoveď počasia. Introvert, ktorý dozrel na divácku obrazovku, aby nám vháňal slzy do očí, aj keď nám vlastne bolo do smiechu. Rozdával nádej, že keď sa je ešte na čom smiať, je vlastne dobré. Tam, kam odišiel Stano Radič 8. apríla 2005 po náhlom srdcovom kolapse, bez nároku na opravnú skúšku, spolu s Jarom Filipom v nebeskej úschovni určite vedia, aké počasie bude zajtra.
Ja vám poviem len jednu jedinú vetu. Euka pripravila pozvanku na 50-ku formou daňového priznania, teda priznania sa k rokom a vypočtu toho, čo človek má za polstoročia za sebou. Tie pozvanky boli tým najbližším a najmilším rozposlané ani vo sne. V tom najhoršom. By mi nenapadlo, že tá oslava už nikdy nebude. Musíme otvorene povedať, že situácia je naozaj vynikajúca a my máme všetky dôvody na optimizmus, veselosť a radosť. Počasie sa totiž podarilo zabezpečiť po celý minulý rok na každý deň. Ani z tej najzapadnutejšej dedinky nám nikto nehlásil vetu, nemáme počasie.